Čaute ľudia u nového videa, u dielu 4. Minecraft Horror. Sú tu nové módy a dúfam, že už fakt je správne, ktoré tu už aj necháme. Vy si užite video, nezabudnite like a subscribe. No a čakáme, kým sa mi to načíta. Už sa teším. A máme tu aj módy zbrane, ktoré sme tiež novo pridali. Dobre, sme tu jednu. Ty máš jaký skin. A inak čo som tu aj ja. Ok. A spajča som mamku, mama. Už sú tu normálne tie módy. No mali by, počkaj, ukážem ich. Dobre, no tak aj tak, dobre. Mám aj iný skin. To čo, ty máš zelený skin. Tu máš jaký? Však aj ty. Vieš o tom? Asi sa nám ešte načítali. Aj ty máš. No, máme tu zbrane o... Inak Beyond the... No a už to tu mám aj na crafting. OK, dobre, takže vidíte, tu sú módy. Takže idem sa pozrieť do craftingu. Čo? Deal. Ako zatiaľ tu není nič. Tu je nejaká aj helma. Aj granát. Jo. Tu je pá... Zavri. Šak! A tu je stôl, ktorý potrebujeme vykraftiť na to one. Dva stoly. Poď spať. Kto je tu? Kto? Neviem. No už to ide. Ideme spínkať. Prečo to má zelené? Však hovorím. OK. Takže Zombík. už je tu zombík, ktorý padol do nejakej vody. Ja sa chcem... tak ešte nie. Bacha. Ja sa nebudem to jaskyne, alebo minulý dieli to vyzeralo... Tyjo, ako? Minulý dieli to vyzeralo úplne dobre. Čo z neho nevyšlo? Á, keď zabijem pavka, Čo z neho vyšlo? tak nejaké úplne červené z neho vyprsklo. Tam je Enderman. Čo, ja som nič nie... Ja som na ňo pozrel tak na pol sekundy. Dosť veľa ma bol. Ten Enderman sa spavnul tu Danko? Nejaká... To čo je? Tam nejaká infikovaná sliepka. To je ten parazit. To je ten parazit z toho módu. Á, super, takže potrebujeme vykraftiť nejaké lepšie veci. Koľko uberá? Ja neviem úplne polovicu celého života. Ja, prasa! Ona ma zabila. Čo je infikované prasa? Ona je v dome. Ja som jej zavrapať nosom. To nie je dobré. Vychoď von. Ja už chcem zabiť. Zabíme ju. Nejde po tebe, ja rýchlo zavriem. Ale nechoď po mne. A kde je infikované prasa, či čo? Čo je normálne? To je normálne prasa. Tu, aha, toto. Však, to je normálne. Hej, iba snežné. Tam hore niečo je. Tam hore ako keby niečo ďalšie infikované bolo. Bacha. To čo je? To je ten spawner. To je ten spawner. Oh my god, to je ten spawn na tie parazity. Tak ho znič. Aj tam je ale, aj tam. To čierne, také, z ktorého ako keby vylizal také pichliače, alebo ako to mám názve. Kde je ešte? Čo? Vidím, ale... Ne, on je praský, nie, nepraskaj. Ne! Ono to je všade. Zabíjaj tie čajovky. To z toho je one. Takže ako vidíte, už je vidno, že tu máme troška iné módy. A budú tu ešte ďalšie. A tu je tá infikovaná sliepka. No tak, nie. Ona už nejak neútočí, ale to čo je? Kosť, dobre. A pokazané mesom. Ja idem ešte tam zničiť ten hojný spawner. Už si zničil ten hojný spawner? To čo je? Nejaký shooting poster. Už si To sú auta?
Tu sú auta normálne. Jaké? Tu sú auta. Toto, prečo ma to dáva dole? Počkaj, odkiaľ mám získať koleso? No to sú. Ináč, najprv toto musíme postaviť. Toto, aby sme mohli kraftiť zbrane, no. Lenže zlato, neviem. Keď sú tu to čo je? Čo je za ovcu? Mám nič dvere? To čo je? To vyzerá hnusne. Bude to za tebou. Nemám štít. Ne. Dobre. On nám to zničilo dvere. Vážne? Si za mňa, aby si za mňa... Dobre, ja som ich otvorila a ona išla po mne, takže... No tak toto je... Ovcu nemám rád. Ale aspoň viem, že sú slabí. Akože ubehajú dosť, ale akože mám malo HP. A to je dobre. Kde to je? Čo som to chcel? A potrebujeme nejakú lepšiu zbranie na ne, lebo máme ako... WTF, to je nejaký box of WTF. A tá jaskyňa je... Neviem čo je, ale viem, že ja to potrebujem Blazerdy a nadávuje TNT. Táto jaskyňa je strašne dobrá. V minulom diel ste videli, aká bola ako silná, aká veľká, veľká strašne. A počkaj, je to veľké, že? Ja mám to, no. Hej, Miško, keď nájdeš... Ona je strašne hlboká. Nie. Nie, čajvík, ne. Dead. Miško, keď tu uvidíš také malé žlté čajvíky. Viem, to sú oni, to sú tí paraziti. Hej, a niečo tu zničilo hajadu. No to... Počkaj, neboli tu nejaké zvieratá, alebo ak tu boli tie prascetá? Kráva! Infúko na kráva, bež! Otváraj. Tam bola Keď kráva. sa zase bude ničiť dve, tak máš nejako... To čo? Ona zežrala tých parazitov. Kráva to čo si urobí? Ona sa jak rozbehla. Ona to v momente zničila to, čo bolo pred ňou. Ja nejdem presne, čo sa stalo. Nejdem do domu. A ide po mne, čo? A ďalší ten kopček s parazitmi. Ne, už to prasklo. Nechoď po mne. Zničie čajvíky. Dobre, zničil. Zničil som krávu. Ona nejako tiež zničila dve. Vážne? Nie, ona zničila dvere? Nie, ale ja som tak tu hitoval. Oni sú tu všade normálne. Ale sú slabí, ale potrebujeme viac železa, lebo za chvíľu nám dojde sekera. Ale najlepšie bude na tie zbrane si vykraftiť hento. Tak ale však mi dojde sekera, tak čo s ňou mám robiť? Neviem. To nemôžem nejako razovať za tej železa. Je dosť ťažké robiť. Počkaj, napadla ma ešte taká dobrá vec. Nejakú sekeru, hociaku. Tu nie. Ono to tu furt niečo pajďaví tu ohajdu. A tu ďalšiu hajdu to niečo pajďavilo. Počkaj, máš sekeru? A tu sú pajďavené skoro všetky ohajdy. Máš sekeru, že? Dve. Poď zničiť toto. Lenže železná sa mi minie. Znič toto drevo tu. Budeme mať okna normálne ako okolo celého, aby sme videli úplne všade. A čo? Hento prasa je normálne, ono má iba taký zimný kožuch. No čo? Bude to chcieť? Ne. Zatiaľ to ani nič infikované. Dobre. Čo je dobré. Akože vyzerá to dosť nechutne, hlavne tá kráva a ovca. My už nemáme sklo. Idem pre piesok. Tá ohrada je úplne zničená. To som ešte ja doničil, lebo už to tam malo dier. Teda mohli sme dostávať. Prečo? Neviem, môžeme tam niečo dať.
Nie. Však dáme, ale no ani sa nám to neoplatí, lebo tí paraziti to zase zožajú. Mne sa to troška laguje. A je tu infikovaný creeper. Creeper? Ty, to som nevedel, že to môžu byť infikovaní mobovia. Poď. Kde je? Kde si? Chcem ho vidieť. Chcem ho vidieť, ako vyzerá. Kde? On vybuchol alebo niečo. Ne, ja som musel vidieť. On zmizol. On vyzol. No bol dosť nechutný. A to je ďalší tento, one. Ja je to. Na to zabilo. To čo je? Zavri. On to otvoril! Ja mám dobré veci. On normálne beží. To sú dobré animácie. Ale ja mám dobré veci. Čajvík. Počkaj, mám nápad. Čajvík dead. Urobím jump. Už po mne nejde. Krava! Pomoc, ne, tak to ne. Ne. Tak to najhorší, ne, toto. Čo tam je zase? Zasa Krava, ktorá zase ničí dve, takže ho zabije. Ne. Dobre. Krava je dole. Oni sú zničené tie dvere. Oni sa opravia. Dúfam. Dobre. Idem, počkaj. Reálne mňa ten čajvík zabije na jeden hit a ide noc. No. Už toto nám stačí. Nemusíme tam mať ďalších tých strašidelných mobov. Toto už je celkom dosť. Dobre, tento mod tam ostane natrvalo. Je dosť dobrý. Ten Steve bol strašnejší ako ten Creeper. A ten Steve si normálne... Keeper. Znič ten trapdoor. Aby sme na to nestúpili. Tam niečo bolo? Nie. Kúkni sa na aký mám skin. No, zelený. A ja mám zelený. Hej. A tu vidíte... Dobre, aj tam mám zelený. Tak to budeme vidieť všade dookola, to je dobré. Lenže ja keď si dám inventár, tak ho nemám zelený. Tam je sliepka infikovaná, no mi krk má úplne... Wow. What? Ty vole. Tam je Enderman. Ty vole. Infikovaný? Oh my god. Oni dve idú po... Enderman zomrel. Idem tam. Počkaj, čo? Lenže je tu ovca. Bacha. To je ovca. Nechoď von. Jak by zase začala ničiť dve. Kde? Zavri dvere, ja vybehnem a ty ich zavrieš, ok? Nie. Zavri. Nič tu není. Že nechal Endroko. To je tá slepka. Nemám Endroko. Bacha, za tebou je ovca. Vidím. Podobá ako. Idem. Mám aspoň kosti dve. Ale nemám Endroko. Tá Zavri. ovca sa tam zastaja. Dobre, ideme spať. Dobre, rýchlo bež. V blízkosti sú... No, mne to tam písalo najskôr, že sú v blízkosti pajšia, ale už mi to... Dobre. Je tu niečo? Nalákaj tú ovcu sem. Akože aby bola tuto pri tých dverách. Idem nezombiť. Sliepka ďalšia. Infikovaná. Páči sa ti tento mod? Nie. Daj sem tie stupáky. Ale tých strojov je tu akože dosť... No tých spavnerov je tu akože dosť veľa. A keď z toho vyleze ten čajvík, no tak ako ste videli. No alebo ako ste... No. Nie. Padni do... Creeper. Už si ho videl? Nie. To bol normálny creeper. Tá sliepka nechce spadnúť do vojdu. Dobre, poď sliepka, spadni. Spadla, že? Ona má taký rozum. No však poď sem, Pipi. Pipi. Pomoc. Kde je tá sliepka? Ona je vnútri, budaj. Ona je vnútri. Poď. Ne. Kde je tá sliepka? Ona vyplávala hore. No po dole, poď, Pipi. Chudánko preč, aby išla dole za mnou. Ne, mama, pomoc. Ne? Skeleton sa tam na mňa pozeral. Ty vole. Ja rýchlo schovám tie tvoje dobré veci. Kde je tá sliepka? Aj štít.
Tá sliepka je v tej hline. Dobre. Dobre, to je dobré. Oca. Ty, aby si sa neinfikoval, tak choď vlastne ťa tiež do tej hliny. Lebo tu hrozí nebezpečenstvo, takže zmizni. Aha, tak ja som sa už snažil dávať do tej hliny a prečo som dokonca aj zabil levkou. Prečo sú tu tí zimní mobovia, ma zaujíma? Kde si dal moju sekeru? Počkajte. Dobre, ja si bavím iba kamennú. Takže Miška tu na chvíľku nebude. No, obidva, pretože keď sa ja odpojím, tak aj teba to odpojí. Takže teraz dáme pauzu a keď ju znova zapneme, tak nebojte sa, že som to ako vystrihol, ale iba to bola pauza. Budeme pokračovať tam, kde sme skončili. Takže pauza o 3, 2, 1. Dobre, sme späť. Lenže ja som to... A keď u vás vo videu to vyzerá, že som hneď ako pokračoval furt, tak nie. Dobre. Už sa pripája aj môj bratranec. A tam je ovca. Či už dali sme si menšiu pauzu, lebo sme boli smední. Hej, tam už je tá ovca. Ovca je slabá ako. Dve tak- ovce, či čo? Nie. A kde je tá sliepka s tým vystačeným krkom? Už som trochu počul niečo iné. Dobre. Wow, ona už po mne ide! Dobre, nech skočí do vojdu. No, poď. Tiež má taký vystačený krk. No. Ona normálne rozmýšľa. A to zase ten skeleton. Ináč ona je normálne múdra. Bacha. Ona ničí dvere. Ne. Dobre, mám ju. Zabil som ju. Ale mám dosť malo HP. Ideme ešte Jemne však, ja som zabudol, že v peci je piesok. Zober ho a počkaj. Veskla. Poviem ti, čo zničíš. Zobral si ich? Hej. Tak počkaj, toto znič, toto drevo. Tu. A aj daj tam sklo. No dobre. Ešte tieto dve. Počkaj, však ja to urobím, ja to zničím. Nie, tam nie je, však to vidíme cez dve. Tam to daj naspäť. Tak, Toto znič, ten trapdoor. Toto, tu. Ono to niečo ničí ten trapdoor. To som ja. Jaj. A daj tam toto. Dáme to sem zase ako to okno. Ok. A pozor. Máme tu kompač. Nemáme, máme. Dobre. Dobre, ako ja toto troška upravujem. Ok. Ja idem nedávať pozor. Nejak mi to seklo. Však to sa im ne... Pacha, lebo tam bol sa mi zareč. Skeleton. Dobre, sa mi to iba zdalo. Niečo červené som tam sa mi zavidel. Aj, tam je sliepka infikovaná. A tam je prasa? To je nové prasa? Ono zase žere tí parazity. Kto? A to prasa. A ja chcem vidieť tú sliepku s tým krkom. Ty vole, ako budeme mať asi dosť vlny. Nie. A na čo je nám? Neviem však, no niečo. Dobre, ako... Pardon, tam som sa vystrašil zbytoč. Tu je ten kopec. Idem vás zničiť. Že je tá ovca v pohode, dobre je. Bacha na tých červíkov. Nie, chudia prasiatko. Nie. Dobre. Ten zvuk sa mi páči. Nie, tu je zase ovca. Idem pomôcť. No dobre, akože sú dosť otravní, aj keď slabí. Ako sú dosť otravní, veru, no. Kam tá ovca kúka? Niekde na kopec? Tá ovca kúka... Nie, ďalšie prasátko, nie. Jej. Ale pajvajčené, takže s tým... Akože to prasa je asi najslabšie. Nie, to na jeden sa dá preto, lebo oni ho parazitovali ako akurát počas toho. Vtedy to ubere na jeden hit.
Tak to sa budeme snažiť hľadať vtedy. Toto znič, počkaj, toto tu, tento kameň. A tam daj sklo. Ja už nemám. Nemáš sklo? Dobre, idem pre piesok. Hentavco sa mi neľúbi, lebo Fred niekam pozáhol. Určite ho infikujú raz. Už neinfikujú ju, podľa mňa. Pomôc, to je zase tá infikovaná ovca. Ale iná. Že nie si mŕtvy. Som. Mhm. Bacha. To čo sa stalo? Rýchlo seká. To čo sa stalo? Tá Potkan! Dobre. Mám to. Jemne. Zabol som. Čo? Ovca. A ja som ju tu mám. Ja som si myslel, že z toho vidie ten parazit, že to je ten kopec. Ale nie. Už ešte ide po mne. Nie, ona nemá všetkých zabíja. Au. Ale je dosť zaujímavé, že oni sú múdri, že vedia, kade majú ísť. Oni sa nedal nachytať len tak do trhliny. Ale aj tá ovca predtým bola trošku hlúpa. Ne. Predtým bola troška hlúpa. Ona ide sem, čo? Že akože ona, že keď sme jej otvorili tie dve, tak akože nechodila dovnútra. Danko. Alebo je akože viac možno. Aj to sú veci. Keď ideš akože úplne ku nej, tak ti iba akože, Dosť. že ti ostane 1,5 HP. Nie iba pol, 1 HP a pol. Dám sem Nie je to ešte niekde ďalší ten infektor. Dobre. To je kráva normálna. Tam je mäso normálne. Pozor. Nemáš drevo? Potrebovali by sme. Ja som mal, že sa mi stratilo. Či nie, ešte v čestke je 10. Dobre, tak nahrať to namiesto toho uhlia. Nebudeme smíňať uhlie. A počkaj. Mám nápad. Aha. Čo? Napadlo ma, že by sme mohli dať takto tie trapdory a keď takto zavať. Neviem, čo by nám to pomohlo. Že by sme to otvárali a zatvárali, kebyže by sme niečo videli. Však ale neviem, či zničí okno. Dúfaj, že nie. Dobre, budú ďalšie 3 sklá. To bude aj infikovaný koň. Lebo ak hej, no tak je tu. Dobre, to je dosť zaujímavé. Mohli by sme skúsiť, aby ho infikovali. Koník, chceš byť infikovaný? Potom ťa zabijem. Aj tak ma smolú. Je noc. Budeme pozorovať? No hej. Kde si? Ty vole, ty čo tu robíš? Ty čo? No jasne, že to je kopec, a som mŕtvý. No, tu je ten parazit. Dobre, čau. Ideme pozorovať, čo sa deje. Ja tu budem naokolo pozorovať. Nie kvôli tým parazitom. Voda, ale mne sa nejako rýchlo míňa sekej. Ľúbi sa mi meč. Jedine na meč mám iba dajvo. No aj kameň. Čiže kamenný meč by bol v pohode. Ja pozorujem znútra a ty zvonku. Ok. Dobre, otvoril som okna. Budem si povedať, tu do ruky sekajú, kebyže by niečo rozbíjalo dole. Budem si dve, lebo aby sa mi nezničilo. No okolo zatiaľ nič není. Hej, vidím. To čo bolo? Zombík sa spavnul, normál. Ne, prečo? Dobre, ja sa radšej zabijem, lebo to by dlho trvalo, kým by som... Aha, ty si to zničil. Dobre, koň len spadol. Už po nej je zombík, super.
Táto na to celkom v pohode. Však ona idú do tej trhliny. Niečo vidím v diel... Či nie, to je ten klon. Sa mi zdalo, že vidím niečo v Enderman. Sa mi zdalo, že vidím niečo... Kde je Enderman? No, skeleton so zlatou helmou. Oho, dobre, Enderman. Nič tu není. Dobre, toto celkom v pohode noc. Dobre, tam je Steve alebo zombík, ty vole. Kde? Infikovaný. Kde? Už ide po mne. Idem domov, otvor dvere a rýchlo zavreš, ok? Po tebe nejde. Tak ide. Nie! To je jeden z tých hororov. Zavri! To je ten, ktorý si otvoriť, aha, to je on. On si otvoriť. Ty vole. Ne. Pomôcť, aj môžem ísť von. Poď. On zničil okno, nebodaj. Robi si srandu. Čo? On má nejaké dlhé meno. A tu je ďalší ten parazidon. Toto bolo hrozné. Dobre, mám tvoje veci a štít a všetko. On nám zničil okná. Všetky. Nie, ale dve. Pomoc, pavúk. Pomoc sa som v noci. A kde je? Kde je? Kto? Neviem, vlastne nie. Je niekde. Ja som akorát kýdol do trhliny. Dobre, môžeme ísť aspoň spať. Dobre, takže ideme. Buď trochu bližšie, náhodou, aby to nebolo moc potichu. Takže tento Steve vyzeral horšie ako ten. Keď ma zabil pán Červík. No, ne, viete kto? Pán parazit. Dobre, nikto zmutovaný, všetko v pohode. Dobre, normálny zombík. Tam sú včielky. Ona môže byť zmutovaná včera. Kde nám zničili aké okno? Jo, som to opravil. A to oni vypadli, či čo? No, nie, nevypadli, oni normálne ich zničil. Lež ja som prešiel tie oné veci, všetky. Ja som ich dal do všetky. 2 sekundy. Dobre, takže vieme, kde je ten Steve. Počkaj, to sa stane z nás, keď nás niečo infikuje. Ide sem. Poď po mne. Ne. Vybali sa nejaké bloky. Ne. Rania, bojem proti sebe. Hráča Daximal Gun 28 zabil tvor Daximal Gun 28. Ona niečo ničí. To čo je pod nami? Vidíš toto? Už to prestalo. Čaute. Ide po mne, jasne, že ide po mne. Haha, teraz... Ja som vybehol von a mám tu ďalšie... Danko, našli som bezpečné miesto. Keď pôjdeš na Česku, tak začni ho ničiť. Takže čus ľudia, ja už musím končiť, dovi. To som niečo hovoril, to som nemusel. Ale už to proste nebudem. Tak, tu už asi ukončíme video. Keď tak ešte niečo pozriem, že proste niečo aj popozerám a tak. A vidíme sa u ďalšieho videa. Prasiako. Dobre. Aj kráva. Kráva, dobre. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute, lebo už nechcem, aby tu uleteli ďalšie mobory. A tam je ďalšie. Tu bol Vertical Disco a vidíme sa u ďalšieho diela. Čaute. Čus. In the music and rock your body.